A shot of magic. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Klinčeková inkarnácia. Pokročilý tréning využitia potenciálu prsteňa kvetov. Vytvoril vlevo. Ciele nakresli krabicu na červenom X. Nakresli detský podbradník na bielom X. Na nakreslenie objektov použí kresliace funkcie. Pozorne sleduj inštrukcie v komentároch. Takže máme vytvoriť toto. Všetky potrebné funkcie máme pripravené a máme sledovať inštrukcie v komentároch. Najskôr si nastavíme farbu kvetu. Farbu kvetu môžeme nastaviť, dajme tomu na červenú. Máme najskôr nakresliť 3D krabicu pomocou funkcií nakresli mnohovoľník a nakresli lúče. A tá krabica má byť centrovaná okolo červeného X. Veľkosť má byť 10. Takže najskôr ideme nakresliť tú krabicu. Takže využijeme túto funkciu. Môžeme to odkomentovať. A ideme meniť. Takže má to byť okolo červeného X. To využijeme tento objekt, červené X. Sred by sme mali veľkosť. Veľkosť má byť 10. Počet strán, keď si pozrieme na zadanie, má to byť 6 uholník. Takže počet strán bude 6. Počiatočný uhol a začneme stadialto. Tento smer je uhol 0, takže toto bude uhol 90 a keď to premeníme na radiány, aby sme využili túto konštantu 2π, tak uhol 90 bude tá konštanta 2π. Deleno 4, pretože 2π to je vlastne 360, deleno 4 je 90. Vyskúšame si, či dostaneme 6 uholník. Vyzerá to byť v poriadku. Teraz máme nakresliť tie lúče. Má to byť okolo toho istého stredu. Takže dáme červené X. Veľkosť lúčov dáme tiež 10. Pretože keď je to 6 uholník, tak tie trojuholníky, ktoré dostaneme, sú rovnostranné. A všetky majú teda rovnakú stranu, takže aj tu bude 10. Chceme nakresliť 3 lúče. A kde začneme? Na akom uhle? Tak chceme začať stadialto. Máme tu 3 lúče. Celý kruh je 360, deleno 3 je 120. Takto máme uhol 90. Tento uhol musí byť 30 a 30 stupňov dostaneme tak, že 360, čiže v radiánoch 2π vydelíme 12. Tým by sme mali dostať tie 4 lúče. Vyskúšame si to tiež. Najskôr 6 uholník. A teraz by tam mali vzniknúť tie 3 lúče.
poriadku. Teraz máme nakresliť podbradník s hviezdou. Máme použiť funkcie nakresli hviezdu a nakresli špirálu. Môžeme si zmeniť farbu. Dáme si, dajme tomu žltú. A ideme kresliť hviezdu. Hviezda má mať stred na bielom X. Takže white X. Veľkosť má byť 6. Počet strán. To sa myslí počet strán toho mnoholníka, ktorý by vznikol, keď pospájame tieto vrcholy. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže počet strán 7. Počet preskočení. Nebudeme kresliť ten mnoholník, ale preskočíme tento vrchol, preskočíme tento vrchol a dostaneme sa sem. Takže preskakujeme dva vrcholy. A budeme začínať tu hore. Tu je uhol 90, čiže 2π. Deleno 4. Overíme si, či je to správne. Tie kreslacie funkcie využívajú funkcie sinus, kosinus. A teraz kreslíme 7 cípu hviezdu. Pre hviezda vyzerá byť v poriadku. Opäť nastavujeme farbu. Tento raz nastavíme na modru. A ideme kresliť prvú špirálu. Stred. Tak, veľkosť tej hviezdy je 6. Takže stred. Môžeme si vytvoriť tiež takýto objekt. Stred bude sa rovnať pozičný objekt. Bude to v tom istom stĺpci ako tá hviezda, ale posunieme ten stred smerom nahor o túto veľkosť, čiže o 6. Takže dáme 42. Takže necháme stred. Veľkosť špirály má byť 15. Počet opakovaní dáme 1 krát. A začneme tú špirálu kresliť týmto smerom. Smerom nadol. Tu je uhol 0 stupňov, 90, 180, 270. Takže vydelíme uhol 364, čím dostaneme 90, a vynásobíme 3, čím dostaneme 270. Máme urobiť ešte jednu špirálu, ale tentokrát má byť, je smer opačný, takže prvá špirála bude, dajme tomu, táto, a potom z toho istého miesta urobíme špirálu opačným smerom a smer zmeníme tak, že dáme za plný počet opakovaní. Takže veľkosť bude tiež 15 a za plný počet opakovaní, takže minus 1,
A začneme na tom istom uhle. Vydelíme 4 a vynásobíme 3. Vyskúšame si to. Takže najskôr 6 uholník. Potom tie lúče. Čím nám vznikne ako keby kocka, 3D kocka. Teraz 7 cípov hviezdu. A teraz prvá časť špirály. A druhá časť špirála opačným smerom. A toto má byť detský podbradník. Tvoje zručnosti s prstenom kvetov iba kvitnú. I'm just big.